To by si niečo teraz ako k tomu. Momentálne nás ťahá Disertikom s názvom odťahovať. A ideme na nemožnickú fakultu do Štefanskej huty 607. Vlastne ideme pozrieť, či všetky toxiny a všetky olejové naplne filtrácie sú všetko v poriadku. A uvidíme, že či to pôjde alebo nepôjde. Káble od baterky totálne spalilo. Sú úplne krúpy, normálne krúpy. Pozor na mandolinky. Dáme mu nové srdce, nie? Nové srdce dostane. Nové srdce sa bude volať spalený olej. A uvidíme, čo to spraví. Nie, urobíme jeden test. Koľko vydrží Disertikon Megatron motor bez oleja? Uvidíme, ako to dopadne. Neviem, čo ešte také zle by sme mohli zrobiť po tému vyjebanému Disertikonovi. Neviem. Pošleme ho dole v oči na veternú smrť. A mu vyskočí blaha. Výron, výbuch za 5 sekúnd. Nie, urobíme mu, vymeníme mu všetky naplne okrem oleja. Olej sa vyplní. Vypustí a... Teraz chce vyskúšať ho na štartovaní. Teraz ideme oživiť Cybertron. Ide ten Optimusov spojenec z Degenerius Prime. A vlastne... Uvidíme, no čo to stane. Ideme pasata spraviť. Sa dostávame do nemocnice. Nemocnice, kde sú všetci Disertikóni a autoboti opravovaní. Dostávame sa na šrotovisko Šurany.